Viete, pani Matovič, Sulík, Kolár, ja viem, že vy veľmi vám vlasy nerastú, ale my musíme chodiť občas aj ku kaderníkovi, ostatní ľudia. A kaderníčka mi povedala, že ona si to vie tak zariadiť, aby sme tam boli len sami dvaja. Teda ako na tú chvíľu, kým a ostriha. A pri tej príležitosti. Ja, takže ty nie ostrihať. Takže naozaj, aspoň toto by ste mali pod... Česti už otvárajú naozaj viacej, tak otvorme už aj my niečo. Myslím, že budeš súhlasiť so mnou, keď poviem, že by mohli pozatvárať nielen športoviská. Určite. Ano, ano. Ale